No tak, nachádzame sa v Srednici, Žiar Srednica, dneska Monková dolina a Kopské sedlo, Plesnivec, uvidíme ako nám to vyjde. Ktorá je žiarská vidla? Dlhý, široký a bystrozraký. Jojko. Takže prišli sme do širokého sedla. Toto je, nemá chybu. Krása. Tu je žiarská vidla, Jožko. A údajne. Tejto strany som Tatry ešte nevidel. Nie. Počkaj, videl, lebo keď som išiel z Plesnivca. Počkaj, túto, tento prvý, no. Vítam ťa v širokom sedle, vidíček. Mačka, ja ten bravý palček. To sa prezriekal, ja som tam aj troška odpočíval. Tu mal mačku. Som si dal vodičku a pivečko. Taký 7 minút. To som akurát Jurovi hovoril, že teraz sa zorientuješ takto. Žiarská vidla. Zakázané, ale Majo môže. Aj tento človek, kamarát Jožko. Ty kokos, to je nádhera. To je paráda. Nádhera, nádhera. To je nádhera, nádhera.
Jasne. Majú, v sobotu sme boli z jednej strany, teda z druhej. Majko, to bol prvý vo Vyšnom kopčom sedle. Nahlas, pekne. William Pohančeník. Tak. Vyšné kopské sedlo. Krátky hovor. Máriu musím oboznámiť. Sestrenicu. Mála tu byť so mnou. Vítam vás na Vyšnom kopskom sedle. Ďakujeme aj nás, teba. Vítame. Jožko. Majko. Jurko. Vítam ťa na Vyšnom kopskom sedle. Podaj mi ruku. Dobre. Ďakujem. Máme tie jamesacké čelenky. Počka tam, čo je? To je kozišti. Tak nádhorné belianky, žiarská vidla údajne. A toto je vidlo čo? A ideme na hlupy? Nie, popodej. Aha, to ideme tento hrebeň? No. Juhuj, to sa teším. To je zakázané, ja nejdem. Nechoď, zostaň tu. Ale máš čelenku. Krásne, to je nádhera. To tam sa neleze. To je krásne. To je nádhera. Krásne, krásne. Bohatá. Jedine, ak by si mi zakres tu... Tonko ide, že vraj na hlupého. Ale on že vraj je múdry, neviem prečo ide na hlúpeho. Môžem sa vás pýtať, prosím vás, prečo idete na hlúpeho, keď vy ste múdry? Múdry ako múdry. To je krása. Toto nemá chybu.
nachádzame sa na nejakom nemenovanom hrebení Belianskych Tatier, ale je tu fantasticky, je tu dobrá partia, máme ferné, všetko máme. Krásne, krásne, toto nemá chybu. Dobre, ale tu musí byť nádherné aj to, že však vždy, ale či dáme tomu hodný žľadok, že by nie zde si sneh. Zime.